Zlato pre Nutrient Team priniesla Janka Majerníková. Bolo to zlato z kategórie nad 168 cm, kategória Bikini Fitness. Spokojná, že? Áno, veľmi som spokojná, aj prekvapená, aj spokojná. Ja som spomínal v jednom z rozhovorov, ktoré sme mali spoločné, že tá sezóna nezačala veľmi dobre. Myslím tým to 10. miesto na Arnold Classic, ale bolo by dobre, keby dobre skončila. To znamená, že tá sezóna jarná skončila, myslím si, na očakávanie dobre. Čo myslíš? Presne tak, skončila viac ako dobre pre mňa. Keď si spomínam, ty si nemala nikdy medailu z, myslím, zlatú z majstrovstiev Európy. Vlastne ty si nevyhrala nikdy vonku nič. Teraz sa ti to podarilo. Pýtal som sa Kariny Antovskej, ona hovorila, že ona končí z Bikini Fitness. Zrejme ty nekončíš, je to tak? Nie, ja ešte len začínam. Asi takto, no určite pokračujem ďalej v bikinách. Ja do body prejsť nemôžem, to určite nie, a bikini je asi pre mňa. Tak kým ešte môžem, tak to využijem. Pýtal som sa Kariny, opýtam sa aj teba. Sezóna bola veľmi ťažká, komu by si chcela poďakovať? Chcela by som poďakovať hlavne mojemu priateľovi, zároveň trénerovi Jakušovi Dobošovi, že pri mne stál, mi pomáhal, radil, držal so mnou tie veci, ktoré treba v tej príprave držať rodine, že ma podporujú v tomto športe, fandia mi. Strašne veľmi chcem poďakovať Igorovi Kopčekovi, Majkovi Čambalovi a celému Islabs týmu a hlavne môjmu sponzorovi Nutrendu, že ma podporovali a verili mi. Boli sme v kontakte aj tu na cez SMS-ky, takže ďakujem. A ďakujem samozrejme aj Saxtu, že mi umožnil štartovať tu na a že takisto teda pri nás stoja a radia nám reprezentačnému trénerovi, no pánovi Matejčkovi a všetkým proste, no ďakujem veľmi pekne. My sme sa včera stretli po semifinále, mali sme taký krátky rozhovor. Verila si vo víťazstvo, keď si videla svoje superky, kvôli tomu, že pýtam sa na to úmyselne, aký som videl, keď tam nastúpilo toľko dievčat a vlastne tie dievčatá vyzerali každá úplne ináč a pritom všetky boli dobré, verila si vo víťazstvo? Igor, poviem ti pravdu, že nie, pretože ja už som sa myšla s tým, že mne sa stále niečo po tie nohy v podstate popletie, že aj keď si myslím, že áno, mám 100% formu a blablabla, proste stále niekto príde lepší, alebo niečo sa stane, čo, prečo to nevyhrám, alebo prečo skončím tam, kde skončím. Čiže dúfala som v medailu, keď ma vyvolali v prvej vyvolávačke a potom poslali dole, tak som dúfala v medailu, ale že to vyhrám. A určite, keď si to natáčal, to aj bude vidieť, že ja som bola z toho úplne že v šoku. Vieš čo, bola asi, boli tam nejaké slzičky, takže tým ľuďom to posunieme na web, aby videli, akým spôsobom si prežívala tento úspech. Čo ťa čaká najbližšej dobe? Prezraď mi. Teraz si dám chvíľku pauzu. Musím zmeniť nejaké prístup teda v tréningoch, nejak to musím poriešiť s priateľom a neviem, a potom uvidím, chcem sa naštartovať do jesenej sezóny, tak uvidíme, že. Dobre, ďakujem pekne za rozhovor, iba pripomeniem, pred kamerou sme mali členku Nutrient Teamu Janku Majerníkovú, ktorá vyhrala kategóriu Bikini Fitness nad 168 cm. Gratulujeme, ja verím, že to nebude posledný úspech a Islab s tým ťa bude sprevádzať na v podstate ďalšej tvojej športovej ceste. Ďakujem pekne za rozhovor.